V roku 2024 sa obyvateľom Galanty zvyšuje poplatok za komunálny odpad a jeho výška bude v budúcnosti závisieť od miery separácie v meste. Obyvateľom domov onedlho pribudnú nové kontajnery. Obyvateľom Galanty sa poplatok za komunálny odpad a drobné stavebné odpady navyšuje o 12 eur s výnimkou dôchodcov a zdravotne znevýhodnených. Štvorčlenná rodina si tak ročne priplatí o takmer 50 eur. Nie je 12 eur za navýšenie poplatku za smeti veľa? No, veľa je aj euro, keď treba čokoľvek navyšovať, ale my sme nemali iné východisko. Dobre viete, že nám v podstate odstavili skládku odpadu. Hľadal som možnosti, aj som našiel, bohužiaľ, ale tá skládka je v inej cenovej relácii a zákon hovorí jasne, že za odpady sa musí vynaložiť toľko prostriedkov zo strany obyvateľov, koľko nás ten odpad stojí. Alfou a omegou v boji proti narastajúcim poplatkom v budúcnosti má byť separovanie. Obyvateľov Galanty obývajúcich domy čakajú zmeny. Ale od nového roka, respektíve od jarných mesiacov, by mala pribudnúť do rodinných domov tá druhá zberná nádoba, ktorá by mala byť zvlášť na ten zelený odpad, čo by v zásade malo viesť k šetreniu finančných prostriedkov. No a samozrejme, naďalej platí a bude aktívna tá separácia zložiek papiera, skla, kovov a plastov, ktoré môžu ľudia do tých vriec dávať a tým pádom tá cena za odpad bude klesať. No ale samozrejme, ďalšie kroky, ktoré mesto robí, je tzv. Čipovanie nádob. To je nevyhnutný krok, aby sme dôsledne vedeli odsledovať tvorcov odpadu. No a našou tiež takou ďalšou víziou je možno aj váženie odpadu. To znamená, ten, kto je poctivý, vyseparuje a tú zložku bežného odpadu má v malej hmotnosti, no tak by mal menej platiť logicky. Michaela Matušková, televízia Krea.